Prestrihnutie pásky a tak symbolické otvorenie cesty R4 si okrem iných nenechal ujsť ani premiér Robert Fico. Novo vybudovaná komunikácia začína križovatkou Košice-Juh napojením na cestu I68 rýchlostnej cesty R2. Pokračuje koridorom medzi širokorozchodnou traťou a obcou Haniska, ďalej popri priemyselnom parku Kekniec a končí na hraničnom prechode s Maďarskom, kde sa v budúcnosti napojí na medzinárodnú diaľničnú sieť cez Maďarsko. Tento úsek významne prepojí regióny v tejto oblasti a ja verím, že aj maďarská strana urobí rozhodnutia, ktoré avizovala, predovšetkým výstavbu akéhosi prepojenia zo štátnej hranice na cestu prvej triedy a potom smerom na Miškolc, pretože našou povinnosťou je spájať krajiny a nie ich rozdeľovať. Z dokončenia R4 sa teší aj obec Kechniec, ktorá by mohla mať vďaka tomu nižšie dopravné zaťaženie. Trasa R4 je zaujímavá svojimi 14 mostnými prepojeniami tak, aby sa zachoval dostatočný priestor na možnú migráciu živočíchov. Výstavba trvala 37 mesiacov. Počas výstavby nedošlo k žiadnym závažnejším okolnostiam na tejto stavbe, čo je jeden tiež veľmi dôležitý aspekt. Dnes odovzdávame dielo, ktoré bude prepájať naše druhé najväčšie mesto Slovenska na hranicu susediaceho štátu. Je to ten posledný krok, ktorý sa vo výstavbe realizuje pri takýchto úsekoch. Rýchlostná cesta R4 Košice-Milhosť je súčasťou diaľníc a rýchlostných ciest. Zároveň patrí do medzinárodného koridoru v smere od poľského mesta Rzeszów cez Košice, maďarský Debrecen až po Oradeu v Rumunsku. Silvia Karoliová, televízia naša.